O'Brien príde do baru a objedná si naraz 5 frťanov a naraz ich vypije. Takto to ide aj druhý deň, tretí, až sa ho barman spýta, prečo si tie frťany nedáte postupne. Nás je totiž 5 kamarátov a sme zvyknutí sa takto stretávať. No a tí 4 sú ďaleko, tak pijem za nich. Takto pokračuje ďalej, až raz si miesto 5 dá len 4. Čo sa stalo? Umrel vám kamoš? Nie, ja som prestal piť. Pri dverách domčeka zvoní zvonček. Babka, otvorte nám. Babka bojazlivo odvetí. Ktože ste, chlapci? Ja vás nepoznám. Babka, otvorte. My sme z Márnice. Babka sa začuduje. Ale ja som nikoho takého nevolala, chlapci. Volala, nevolala. Otvárajte. My musíme plniť plán. Mladá žena končí dlhú spoveď a farár jej zničene hovorí. Vieš, dcéra, čo by si za také hriechy zaslúžila? Viem, otče, ale keď ja to tak rada robím zadarmo. Pán minister, vy si naozaj myslíte, že sa ľudia majú dobre a žijú v hojnosti? Ale áno, veď chodím medzi ľudí a každý mi hovorí, že už má všetkého dosť. Svokra varí v kuchyni guláš. Malý kocúr sa pritúli k jej nohe a mňaukaním si vyprosuje kúsok mesa. Vypadni, kričí naňho svokra a odkopne ho do kúta. V zápätí prichádza zať z práce, posadí sa k stolu a svokra mu hovorí. Uvarila som výborný guláš len pre teba a naberie mu plný tanier. Skôr ako začne jesť, pritúli sa k nemu kocúr a prosí o kúsok mesa. Zaď mu hodí kus mesa so slovami Daj si, miláčik. Kocúrik meso zhltne a v zápätí leží rozpleštený na zemi a nedýcha. Zaď sa naserie a zakričí na svokru. Tak otráviť si ma chcela, ty krava sprostá, a vypáli jej facku. Kocúr pootvorí očko a pomyslí si, to máš za to, ty kurva lakomá. Sovietský lyžiar dôjde do cieľa medzinárodných pretekov v rekordnom čase na jednej lyži. Reportéri sa ho pýtajú, prečo máte iba jednu lyžu? Pretože sovietske lyže vo svete nemajú páru. Viete, prečo nemá had gule? Lebo by vyzeral ako penis. Lekár sa pýta pacienta, koľko vážite? 60 kg. A akú ste mali najvyššiu hmotnosť? 72 kg. A najnižšiu? 3,80 kg.